Ahojte priatelia. Poznáte aj vy tie scénky v intimnom vzťahu, keď po sebe zrazu začnete štekať ako rozbesnení zúriví psi? Vojnový konflikt jak vyšitý. Jeden z vás začne delostrelecký útok a následne ten druhý odpovie raketovým protiútokom. To nemal robiť, teraz uvidí. A vyšlete palbu smrtonosných minometných striel, do krvi sa pobijete na úrovni duše a potom je vám to ľúto, lebo veď predsa vášho partnera a vašu partnerku milujete. Poznám tie situácie z vlastnej skúsenosti veľmi dôverne. Slová sú ako vystrelený šíp. Keď ich vypustíme prudko a neuvedomene, zasiahnu slabinu, zrania, spôsobia bolesť a nedajú sa vrátiť späť. A potom už je neskoro plakať nad rozliatým mliekom. Ako sa s tým dá vedome pracovať? Jednak preto, aby sa podobné situácie diali vo vašom živote čo najmenej. A keď už tá situácia nastane, tak aby prebehla miernejším, nie tak drásajúcim spôsobom. A tiež, čo sa dá spraviť potom, keď už je to mlieko rozliaté, aby sme si na totálku nezrujnovali ten vzťah s pre nás dôležitým človekom. Aj to vám objasním na mojom výbornom vzťahovom workshope, na ktorý vás srdečne pozývam. A viac informácií nájdete prostredníctvom môjho facebookového profilu alebo prostredníctvom e-mailu a kontakty na mňa nájdete v popise tohto videa. Teším sa na vás.